Vám chcem všetkým zablahoželať, že ste to nezdali, že ste zabojovali a hlavne, že ste to úspešne dotiahli do konca. Je to výsledok nejakého úsilia, nejakej práce a hlavne by som chcela zdôrazniť to, že podľa mňa je to nejaká robota navyše. Čo v dnešnej dobe nie veľa mladých ľudí robí a na čo si vlastne nie veľa mladých ľudí je trúfne. Takže už len keď sa z tohto pohľadu na to pozrieme, tak vám blahoželám k tomu, že ste takí odhodlaní mladí ľudia.